Prichádzal som do Popradu s jediným cieľom a v podstate aj nejakou pracovnou ponukou ohľadom mládeže. Ako hlavný tréner extraligového týmu juniorov a šéf trénera mládeže, až do tejto doby to stále platilo. Dnešnému dňu, keďže som bol oslovený vedením HK Poprad, aby som prevzal A tým po odvolanému trénerovi Nelsonovi, ja som túto výzvu prijal. Bude to veľmi náročné. V krátkom slede veľký počet zápasov za sebou, ale nemyslím si, že toto mužstvo patrí v tabulke, ale aj tým, čo predvádza tam, kde je teraz. A ja verím tomu, že spoločnými silami, spoločnou poctivou prácou ten tým dostaneme tam, kam patrí, nie len herne, ale aj výsledkovo, aj v postavení tabulke. Zmeniť sa musí jediné a verím tomu, že to hráči pochopia, a to je, že hokej je kolektívny šport a nie individuálny. A je úplne jedno, aký kto má národnosť. Ak toto nebudú hráči vnímať, je úplne jedno, ktorý tréner stojí na striačke, pretože musíme sa jeden od druhého vedieť oprieť, navzájom si pomôcť, a to nehovorím len vo formáciách jednotlivých, ale v celom tíme. Takže toto bude asi naša prvá veľká úloha, aby tím sa vrátil do kolektívneho herného prejavu s veľmi dobrými kombinačnými a silnými zručnosti vyspelými hráčmi, s dobrou hrou na puku a hlavne s pukom a samozrejme s obrovskou emóciou odovzdať maximálne úsilie a obetu pre klub a hlavne pre mesto Poprad. Jediná zmena je v podstate iba na pozícii hlavného trénera. Čo sa týka spolupráce s mládežou, tým, že prechádzam do A týmu HK Poprad, automaticky je ukončená alebo ukončený zmluvný vzťah s mládežou HK ŠKP Poprad, ale to vôbec nevylučuje to, že budeme naďalej v úzkej spolupráci skautovaní mladých hráčov, perspektívnych hráčov, chlapcov, ktorí majú perspektívu aj do budúcich rokov. Čiže stále je to otvorené, ale najprv musíme stabilizovať A tým a potom môžeme riešiť adekvátne zmeny, doplňania a vyťahovať mladých hráčov. Mal som tu možnosť na začiatku, povedzme, hokejovej kariéry stať Adam Drgoň, ktorý je v podstate rodený Trnavčan, tak ako ja. A ako žiaka som ho viedol niekoľko rokov. V projekte 18 som mal tú možnosť s Paločkom, ktorý tam bol takisto členom ročníka 96. Párkrát som mal možnosť byť s Samom Petrášom, taktiež na úrovni SR 18, keď bol projektový hráč. Ikony popradského hokeja, či je to Svitaná, či je to Skokan, v podstate poznám dlhodobo už od ich mladých čias, napriek tomu, že som ich netrénoval, ale videl som ich hrať, dokonca boli sezóny, kedy som niektorí hráči hrali proti nám, keď som viedol iný tím, hlavne juniorský, takže tých hráčov poznám, som tu celú sezónu, vidím tréningy, alebo videl som tréningy, videl som zápasy. Hokej je vymyslený. Ak do toho tí hráči, ktoré tie schopnosti majú, dajú to, čo treba dať, a budeme pracovať kompaktne ako jeden tím, opakujem, hokej, kolektívny šport, tak môžeme byť úspešní a hlavne potrebujeme náročného popradského fanúšika znova dostať na svoju stranu, keďže veľmi dobre vieme, že v momentálnej situácii to tak úplne nie je. A tá podpora bude veľmi, veľmi dôležitá, potrebná, a my budeme samozrejme musieť skladať účty pred nimi tak, aby ciele tohto klubu, ktoré sú vždy maximalistické a vysoké, posledné dve sezóny nevyjímajúc,
naplnili a pokúsili sa vrátiť popradský hokej tam, kam patrí. Zatiaľ to vedia len neoficiálne, asi len z médií, keďže tá správa dneska bola čerstvá. Dnešným dňom v podstate ukončujem zmluvný vzťah s HKŠKB Poprad ako mládežou. Stávam sa trénerom A tímu v HK Poprad. Oficiálne by som chcel sa s nimi aspoň buď zajtra prísť rozlúčiť, alebo teda rozlúčiť, skôr stretnúť. Popriať im veľa šťastia, urobili kus poctivej práce, ktoré sme 10 mesiacov spolu ťahali tú káru. A prvé miesto v Extralíge zatiaľ iba v základnej časti samozrejme je dôkazom toho, že tam tá perspektíva je, že sa urobil kus dobrej roboty. Či sme sa dvihli aj herne, aj výsledkovo, robí sa development hráčov, či mali možnosť hrať Váčku alebo prvú ligu v Leviciach, alebo v projekte SR18, kde máme taktiež svoje želieska. Ja by som sa nebál o budúcnosť popradského hokeja ani z hľadiska popradských odchovancov. A ja verím tomu, že napriek tomu, že tú cestu asi nedokončím s nimi, tak im prajem to, aby to dotiahli aj bezo mňa čo najvyššie a aby sa pokúsili zabojovať o tie najväčšie priečky a možno aj o ten titul, ktorý by mohol asi Poprade juniorský premiérovi.